Bitka o Stalingrad bola jedným z najvýznamnejších a najkrvavejších stretov druhej svetovej vojny. Trvala od 17. júla 1942 do 2. februára 1943 a odohrala sa na území Sovietskeho zväzu v meste Stalingrad, dnešný Volgograd. Tento konflikt sa stal rozhodujúcim bodom vo vojne na východnom fronte a znamenal začiatok ústupu nacistického Nemecka. V nasledujúcom texte sa podrobne pozrieme na priebeh bitky, strategický význam, hlavné udalosti a jej dôsledky. Stalingrad mal pre obe bojujúce strany obrovský strategický a symbolický význam. Nachádzal sa na západnom brehu rieky Volga a bol dôležitým priemyselným centrom Sovietskeho zväzu. Význam Stalingradu však nespočíval len v priemyselných kapacitách, ale aj v jeho geografickej polohe. Ak by ho nacistické Nemecko ovládlo, získalo by kontrolu nad Volgou, ktorá bola kľúčová pre zásobovanie južných oblastí Sovietskeho zväzu. Navyše, Stalingrad bol bránou k ropným poliam Kaukazu, ktoré Hitler považoval za nevyhnutné pre pokračovanie vojny. Na druhej strane, pre Sovietov mal Stalingrad obrovský propagandistický význam. Niesol meno sovietskeho vodcu Josifa Stalina a jeho pád by bol nielen vojenskou, ale aj psychologickou ranou pre sovietsku morálku. Preto sa Stalin rozhodol mesto brániť za každú cenu. Nemecká ofenzíva na južnom úseku východného frontu sa začala v júni 1942. Hitlerové plány spočívali v rýchlom obsadení Stalingradu a následnom postupe na Kaukaz. Počiatočné nemecké úspechy umožnili armáde postupovať hlboko na sovietske územie, pričom skupina armád B pod velením generála Friedricha Paulusa mala za úlohu dobiť samotný Stalingrad. Nemecké vojská dosiahli predmestia Stalingradu v auguste 1942. Luftwaffe spustila masívne bombardovanie, ktoré zničilo veľkú časť mesta a spôsobilo tisíce civilných obetí. Napriek ničivému náletu sa sovietská obrana nezrútila a čoskoro nasledovali pouličné boje, ktoré sa vyznačovali mimoriadnou brutalitou a zúrivosťou. Počas septembra a októbra 1942 prebiehali v Stalingrade mimoriadne krvavé boje. Sovietské jednotky pod vedením generála Vasilia Čujkova sa uchýlili k taktike boja zblízka, ktorá v podmienkach rozbitého mesta minimalizovala výhody nemeckých tankov a delostrelectva. Nemci museli bojovať o každý dom, ulicu a dokonca aj poschodie v budovách. Obzvlášť tvrdé boje prebiehali v oblasti Mamajevovej mohylky, hlavnej železničnej stanice a továrne na traktory. Sovieti používali zásobovanie cez rieku Volga, čo bolo nesmierne nebezpečné, pretože nemecké delostrelectvo a letectvo neustále útočili na transportné člny. Napriek obrovským stratám sa sovietske jednotky nevzdávali a odolávali nepriateľovi s neuveriteľnou húževnatosťou. V novembri 1942 spustila Červená armáda operáciu Uran, ktorej cieľom bolo obklúčiť nemecké jednotky v Stalingrade. Sovietske sily zaútočili na slabšie rumunské jednotky, ktoré chránili boky nemeckej 6. armády. Po úspešnom prielome sa 23. novembra sovietske jednotky spojili v meste Kalač na Done, čím úplne obklúčili viac ako 250 000 nemeckých vojakov v Stalingrade. Hitler zakázal generálovi Paulusovi pokus o únik a nariadil mu, aby sa bránil do posledného muža. Nemecké jednotky v obklúčení trpeli nedostatkom potravín, munície a zdravotníckych zásob. Luftwaffe nedokázala zabezpečiť dostatočné letecké zásobovanie a napriek pokusu o prielom zo západu pod vedením generála Mansteina zostala 6. armáda v pasci. Koncom januára 1943 bola nemecká obrana rozdelená na dve časti a 31. januára sa generál Paulus vzdal spolu so svojím štábom. Zvyšné jednotky sa vzdali 2. februára. Z pôvodných 250 000 nemeckých vojakov prežilo zajatie len asi 91 000, pričom väčšina z nich zomrela v sovietských zajateckých táboroch. Bitka o Stalingrad mala obrovské dôsledky pre ďalší priebeh vojny. Bola to prvá veľká porážka nacistického Nemecka a znamenala začiatok jeho ústupu na východnom fronte. Morálne povzbudila Červenú armádu a spojencov, zatiaľ čo v Nemecku spôsobila šok a oslabenie dôvery v Hitlerové vedenie. Bitka o Stalingrad znamenala obrovské ľudské straty, pričom sa odhaduje, že na oboch stranách zahynulo viac ako 2 milióny ľudí. Po vojne sa Stalingrad stal symbolom sovietskeho hrdinstva a odolnosti. Mesto bolo prestavané a dnes nesie názov Volgograd. Každoročne si obyvatelia pripomínajú túto významnú historickú udalosť a uctievajú pamiatku padlých bojovníkov. Víťazstvo pri Stalingrade nielenže posilnilo pozíciu Sovietskeho zväzu na medzinárodnej scéne, ale tiež prispelo k postupnému rozpadu nacistickej moci.
Následné sovietske ofenzívy viedli k oslobodeniu ďalších oblastí východnej Európy a nakoniec k víťazstvu nad Nemeckom v roku 1945. Stalingrad tak zostáva jednou z najdôležitejších kapitol druhej svetovej vojny a symbolom obrovskej ceny, ktorú ľudstvo zaplatilo za porážku nacizmu.